Veľkolepú show Zlatá maska odštartoval jej moderátor Martin Pico Rauš. Inak o ňom je známe, že vie perfektne tancovať a my máme aj dôkaz. Videli ste ten tanečný úvod? Moderátor doslova pritancoval na stage Zlatej masky a ukázal, že nielen v moderovaní je naozajstný pán. Poďme ale jeho výkon zhodnotiť s profesionálmi. V rámci choreografie sa robili aj tanečné úvody s Picom. Sledujte tie reakcie tanečníkov. Pico je veľký tanečník, on to má rád, takže sme robili také nástrely a to bolo skôr o takej krátkodobej dynamickej choreografii a to bolo tiež super, lebo zase nejaký iný rozmer a dobre, no. Pico tancoval sám, že akoby vy ste boli jeho doplnkom? Áno, tak to bolo. Vlastne my sme vytvorili takú kratšie choreografie pre každý vstup a vždy sme ho tam nejak zakomponovali, aby som mi vlastne spravil pár krokov aspoň. Ale veľmi sa mu to páčilo, takže tešíme sa z toho. Zlatá maska je plná zaujímavých momentov a prekvapení. Máme sa teda na čo tešiť. Martina Štefánková, Televízia JOJ.